Máme vypočítať nasledovný príklad. Máme ho zapísať ako desatinné číslo, zaokrúhlené na 2 desatinné miesta. Poďme teda na to. To sa rovná 2/3. Výraz v zátvorke si vypočítam tu niekde na boku. 5 devetín minus 1/3. Spoločný menovateľ 9. 9 deleno 9 je 1 krát 5 je 5. Minus 9 deleno 3 je 3. Krát 1 je 3. To znamená, že sú to 2 devetiny. Čiže máme minus 1 polovica krát tieto 2 devetiny. Vidím, že sa mi tu dvojky môžu vykrátiť. Dostávame 2/3 minus 1 devetina. Čo by sme mohli odčítať? Spoločný menovateľ 9. 9 deleno 3 je 3 krát 2 je 6 minus 9 deleno 9 je minus 1. Tu dostávam 5 devetín, čož je 0,5 periodických, čož je 0,5, 5, 5 a tak ďalej. Mám to zaokrúhliť na 2 desatinné miesta, to znamená, že dostávam 0,56. Úloha je vyriešená.